Ahojte všetci, spoza mikrofónu vás zdraví Stano z XTB, dnes teda vás prevediem klasicky týždennou technickou analýzou, pozrieme sa teda na fundamenty, ktoré nás čakajú, v krátkosti môžem teda spomenúť nejaký highlight z minulého týždňa a prešli by sme si teda potom časť zmeny pozícií na Futures trhu a teda poslednou technickou časťou, kde sa pozrieme na nejaké dôležité hladiny. Ešte dopredu by som chcel teda upozorniť, jedná sa na začiatku o vylúčenie zodpovednosti. Tento materiál má vyslovene edukatívne, edukatívny charakter. Nejedná sa o investičné odporúčanie, ani takýto charakter nemá mať. Budeme sa rozprávať o derivátových trhoch, čo sú teda finančné deriváty, takže pri ich obchodovaní budete maximálne opatrní. Dodržiavajte základné pravidlá money managementu. Myslím, že dôležité bolo spomenuté. Poďme teda na to, mali by sme sa už aj vidieť, takže ahojte aj takto do kamery. No a poďme na tú prvú časť, máme tu pred sebou kalendár. Takže čo sa týka kalendára, minulý týždeň sme sa dočkali dát NFP, teda dát trhu práce z amerického z Ameriky teda, ktoré prekonali očakávania, naznačili aj to pokračovanie toho silného trendu, ktorý na tamojšom pracovnom trhu aktuálne je. Je ťažké teraz odhadovať, ako s tým naloží Fed v tých nasledujúcich zasadaniach. Každopádne tento týždeň bude taký doplnkový, budeme pokračovať už ale s tou inflačnou časťou, takže z tých dôležitých udalostí by som chcel vypichnúť PPI, čo sú teda indexy skúmajúce veľkou obchodnú infláciu alebo infláciu výrobných cien v stredu o 14:30 dôležitejší, ešte dôležitejšia časť potom je CPI, teda ceny spotrebiteľských alebo index zmien spotrebiteľských cien, nejak takto preloženie o 14.30, takže v ten štvrtok určite po zverejňovaní alebo pri zverejňovaní cien cenového alebo teda indexu CPI určite buďte opatrní, myslím si, že bude mať aj strednodobý dopad potom na vývoj amerického dolára a celkovo toho sentimentu na akciových trhoch. Koniec týždňa ukončíme maloobchodnými predajmi a, a teda indexami a z rôznych teda Fed, Fed Entity. Bude tu napríklad z tých dôležitejších Michiganský Fed Index skúmajúci náladu spotrebiteľov, ktorá by sa mala a, mierne zlepšiť oproti tomu poslednému výsledku o nejakých 0,3 bodu. Poďme teda už na tú ďalšiu časť. Fundamenty teda máme zhrnuté. V zásade pokračujeme v tom trende, ktorý tu bol. Ja som teda aj upozorňoval, že pri EUR tá, tá zlomová, ten zlomový moment môže byť práve niekde, ak by sme začali dosahovať tú hladinu parity, ktorá bola v podstate skoro presným odrazovým mostíkom. Toho poklesu. Z hľadiska COT tu máme na oboch stranách v skupine non-commercials ubytok pozícií, na strane long to bolo nejakých 9300 kontraktov, na strane short 19200 kontraktov a nejaké drobné. Na čo by som si dal pozor, v podstate pokračujeme v tom trojtyždenom trende ubytku shortov, ktorý sme tu mali v podstate už aj počas. Myslím, že to bol tohto pohybu, kedy sa obchodníci zbavovali short pozícií a následne sme sa dostali teda do tej, do tej technickej korekcie. Ja som to aj na live tradingu teda využil na nejaké krátke, long pozície, z ktorých sme čerpali nejaký profit. Um, a to, že sa uzatvárali a hľadala, hľadala sa teda protistrana na, na, pri uzatvorení tých short pozícií. By som vníval možno pre euro trošičku aj pozitívne v tomto týždni a dával by som si pozor na práve nejaké takéto technické pohyby, korekcie smerom nahor, možno aj na tú pari. Tu máme tam ďalšie zaujímavé úrovne, ktoré by euro mohlo atakovať. Takže úbytok na short pozíciách bol značne vyšší ako na pozíciách bajových. To by mohlo priniesť nejakým krátkodobým špekulantom na long príležitosti do tohto týždňa. Na Libre pokračujeme taktiež v nejednoznačnom sentimente. Tu sme v pozícii, kedy sa veľmi ťažko uvažuje nad longom aj nad shortom. potom pomerne prudkom pohybe od nejakej ceny 1.03 sme sa technicky zase vrátili o nejakých povedzme 500 pipov. Znie to strašidelne, momentálne však na Libre je takáto, takáto volatilita, treba z ňou počítať a už aj teda ten výpredajový pohyb je šťasti vyčerpaný. Uh, ubudli pozície aj na strane long, aj na strane short. Na strane long to bolo nejakých 17 700 kontraktov, na strane short nejakých 14 600 kontraktov. Aj z tohto dôvodu je veľmi ťažké odhadovať, ako tento týždeň. Uh, je to niečo podobné ako na eure, myslím si, že sa len kumulovali pozície a je uh, dôležité byť opatrný. Myslím si, že teraz to, tento trh má veľmi zaujímavo na obe strany. Ďalší trh je trh so zlatom, kde sme teda pridávali v skupine non šlo z nejakých 8800 kontraktov, ubudlo nejakých vyše 27 tisíc kontraktov na short, čo teda vidíme aj pri tom pohybe späť niekde do tej zóny, ktorá bola takou rezisto supportom. Dával by som si pozor, je to niečo, čo môže naznačiť, Pardon, nejakú zmenu toho sentimentu na trhu so zlatom, avšak takto z jednotlivej nejakej medzityždenej zmeny je veľmi ťažké odhadovať teda, či budeme pokračovať aj naďalej v takomto trende. Každopádne tú pozíciu zlato zatiaľ teda udržalo nejakého toho rastového trendu a uvidíme teda na výsledky tohto týždňa, či teda potvrdia na tú situáciu, kedy teda zlato začne čerpať možno z nejakej tej práve brzdy na americkom dolári, prípadne na nejakom spomalení prepadu na hlavných amerických trhoch. Takže momentálne sme tu v nastavení takom prohrastovom, ak sa pozrieme teda na minulotýžňové dáta. Ono to už aj ten tlak začína korešpondovať opäť s tým, že pozícia, tie, tie pozície veľkých špekulantov sa dostávajú na tú break-even úroveň, takže presne takéto, takéto výstrely smerom nahor pohyby si myslím, že budeme môcť očakávať aj do najbližších týždňov. A ďalej tu máme teda trh US500, ktorý je naviazaný na S&P 500. Tu sme sa dostali späť k tým predchádzajúcim Minimum. A korešponduje to teda aj s tým, že obchodníci uzavreli na tomto trhu, aspoň teda, čo sa e-mini kontraktov týka, nejakých 30, vyše 37 tisíc kontraktov na long. Na short to bolo pridaných neskoro, bez nejakých drobných 22 tisíc kontraktov. Takže opäť je vidieť to, ako sa tá nálada presunula v prospech short obchodníkov alebo tých short špekulácií. Myslím si, že z toho pohybu by sme mohli čerpať ešte aj v tomto týždni. Takže určite by som dával pozor na ďalšie nejaké prepady. Technicky je pred nami veľmi taká, uh, taká uh, by som povedal, dôležitá zóna. Uh, niekde práve okolo tých uh, 3550, ktorá držala tie, uh, tie pohyby na úzde v tých posledných týždňoch, takže určite buďte opatrní aj na tomto trhu. Ropa sa dokázala teda posunúť vyššie, v rámci celého reportu sme tu zatvorili nejakých 2000, vyše 2200 kontraktov na long, ale už niečo vyše 18 000 kontraktov na short, takže to spôsobilo pohyb smerom vyššie. Bola tu aj pomerne teda pozitívna nálada spojená s komentármi, kde teda OPEC tlačí na ostatné zeme alebo ostatných vývozcov ropy tým, že teda bude uťahovať kohútiky aspoň teda podľa tých posledných po, po, podľa poslednej retoriky a tých posledných prejavov, ktoré sme mohli zaznamenať. Je to zase niečo, čo by mohlo v úvodzovkách umelo vytlačiť cenu v nejakom strednodomom horizonte nahor. Čo sa aj teda deje? Tu sme, si, sme sa pohli od tých nejakých minim v okolí ceny 75 dolárov o nejakých vyše 20% alebo nejakých 16 dolárov k aktuálnej cene atakujúcej 92 dolárov za barel. Takže v spojitosti s, tým, s tými pozíciami futures obchodníkov to viac menej korešponduje. Nepredpokladám tam nejakú výraznú zmenu, možno by to nahrávalo aj nejakému, nejakému technickému prístupu, kde sa počká nejaká korekcia a nástupí sa smerom vyššie. V ďalšej časti si ukážeme aj nejaké zaujímavé technické zóny, kde by to teoreticky pripadalo v úvahu. Posledný z COT trhov je trh nadgaz, kde sme teda uzatvorili vyše 5700 kontraktov na long, otvorili sme nových 1200 kontraktov na short, čo by podporovalo ten sentiment z posledných týždňov, teda nejaký ten pozvolný pokles, teoretický upokojenie nejakej tej nálady na tomto trhu. Upozorňujem, že teda toto je nadgaz, ktorý sa obchoduje na, na americkej burze, je to teda Graf amerického plynu nie je toho európskeho, takže tie ceny môžu byť odlišné. Uh, tu sme sa zasekli v pásme práve niekde medzi 7 až 7,15 dolármi a niekde okolo 6,6 až 6,7 dolármi, čo sa týka zase supportu. Aj pre tento týždeň sú tu aktuálne zóny, kde si myslím, že tie reakcie grafu môžu byť... Uh, <kým> pardon, môžu byť po technickej úrovni veľmi zaujímavé, takže predpoklad podľa vývoja na futures trhu je ďalší nejaký buď pásmový pohyb, alebo nejaký pozvolný prepad, takže vidíme, že túto zónu sme vo veľkej miere, vo veľkom percentuálnom zastúpení toho, toho času obchodovali pomerne presne, takže aj naďalej sú to zóny, ktoré by mohli zohrávať dôležitú úlohu. No ale plynule teda môžeme prejsť do poslednej časti, kde sa pozrieme aktuálne dnes na nejakých 5 trhov z technickej stránky a pozrieme sa teda na to čo by mohlo byť zaujímavé. Začneme DAXom, tu teda obchodujeme stále v tej dôležitej, v tom dôležitom pásme niekde medzi 12750 a myslím si, že teda aj minulý týždeň bol a toto veľmi taká zaujímavá zlomová oblasť aj ja zmením trošičku farbu. Sme to mali jasnejšie, tak aspoň trošku. Veľmi zaujímavý, zaujímavý teda, zaujímavá funkcia ako rezistencie. Naopak teda teraz v tom poslednom týždni v piatok sme dosadli na tú zónu niekde okolo 12 150, ktorá teda funguje ako nejaký support. Aj naďalej teda platí, že tieto, tieto zóny sú už časti vyčerpané, pohyb smerom vyššie by mohol smerovať až niekde k 13 tisíc, k úrovni 13 tisíc respektíve k týmto nejakým predchádzajúcim spajkom, ktoré sme mali, ak sa na to pozrieme zo strednodoba. Aj naďalej by som veril tomu výpredajovému scenáru, kde nás potom čaká dôležitá úroveň niekde okolo 11 600-11 700 aj v spojitosti s dlhodobou zónou, takže ten, ten trh zatiaľ nevyzerá na nejaké prudké zlepšenie. Z toho veľmi, veľmi negatívneho scenára potom sú zachytné body až niekde okolo 11 100 bodov. Na eure teda, ako som spomínal, tou dôležitou úrovňou bola úroveň parity, kde sme pomerne presne sa teda odrazili smerom nadol. Stále teda platí dôležitý support 0,96, dôležitá rezistencia 1,01, v podstate v ktorých obchodujeme už pomerne dlhú dobu. Obe teda mali za sebou istý dotyk. Ich nejaké výrazné prerazenie a udržanie si tej úrovne buď nad 1,01 alebo pod 0,96 by mohlo naznačiť dlhodobý trend. Na to osobne čakám. Ja som spomínal teda, že od tejto zóny po tomto dotyku som obchodoval krátke longy, ktoré som blízko parity uzatváral. Momentálne som von z tohto trhu, budem čakať teda, či tento trh poskytne nejaký výrazný pohyb nad alebo pod tento support. Samozrejme, dajú, da, dajú, sa hľadať aj špekulácie v rámci obchodovania tejto zóny ako takej. Ďalší trh so zlatom, neveľmi presné teda pohyby, kde obchodujeme teda niekde práve okolo zóny 1695, nie je pomerne presný Pohyb Tu sme sa dostali teda až po nejakom tom pohybe k tým predchádzajúcim maximám, kde ten pohyb bol zatiaľ ukončený. Celý tento trh v podstate čerpal tej takej, no, z, tej, z tej uvoľnenej nálady a, a nejakého toho odlivu obchodníkov z akciového trhu a hlavne z trhu s americkým dolárom. To však sa v zápetí otočilo, čo vidíme teda aj na hlavných menách, ktoré opäť teda začínajú voči doláru oslabovať a samozrejme takto funguje alebo to, toto neprospievanie zlatu. Stále tu máme teda ešte silný support, ktorý sme dosiahli len raz v úrovni 1630, potom vyššia rezistencia je až niekde okolo tohto posledného, tejto poslednej nejakej zaujímavej zóny okolo 1760. Ak by sme pokračovali v tom nejakom silnom výpredaji, ktoré na zlate posledné seanci máme, tak by sme sa mohli dostať teoreticky k 1570, ale od tejto zóny sme veľmi, veľmi vzdialení, takže to by som nebral ako aktuálne skôr teda tých 1630 a 1760. Čo sa týka US500, tak tiež veľmi podobne ako ako DAX tu sme v poslednom týždni teda si došli k rezistencii niekde okolo úrovne 1000, 3800 ďalšia nejaká rezistencia je pri to, z tohto pohybu vytvorená niekde okolo úrovni 3900 no a znova, znova sa dostávame k tej, k tej swingovej podpore niekde v úrovni 3600 bodov vyzerá to dnes že sa teda nakrátko nejak odrazíme Stále tu pred sebou máme už teda z časti vyčerpanú aj dlhodobú úroveň, tých 3550 alebo 3560. No a pod ňou nás čaká potom zase taká intra intratýždená zóna niekde okolo úrovne 3520, kde by teoreticky mohli byť nejaké tie prvotné ciele toho, toho vypredajového pohybu. Myslím si, že ten trh to má nastavené teraz veľmi, veľmi zaujímavo. Je ťažké ako predikovať kam pôjdeme, či hore alebo dole. Samozrejme, už aj toto je veľmi zaujímavá zóna pre nejaké krátkodobé šorty, veľmi podobne ako tomu bolo tu, že sme sa dočkali nejakého zase zaujímavého zlomu tej nálady. Ja som osobne to využil, tiež som uzatváral nejaké obchody práve pri týchto úrovniach a tých 3800 bol pre mňa zase taký, taký, taká swing zóna, kde som bral nejaké šorty. Ono, aj ten trh sa tu pohol o pomerne zaujímavé body, to bolo 170, vyše 170 bodov, ktoré sa svingov odali brať. Takže, takže takto, táto zóna je už časti vyčerpaná, vidíme, že pohyb tu nastal. Ak by sme chceli byť veľmi konzervatívni, tak by som hľadal potom nejaký, nejaký krátkodobý long, možno až nad tými 3510-3520 cca. No a máme tu posledný trh, to je teda uh, ropa WTI, z celého hľadiska sme sa, sme sa, na to pozreli, čo sa týka čo sa týka supportu rezistencií, tak tento týždeň aktuálna rezistencia niekde medzi 93 a 94,5 dolármi. Support momentálne máme nastavený niekde okolo 88,5 až 90 dolármi. Vidíme, že teda už sme a tú hornú úroveň dosiahli. Tu by som vám zase ukázal to, že ako ten trh zvykne reagovať na tie zóny. Máme tu niekoľko v podstate zaujímavých odrazov netreba to zase brať úplne 100%, ale niekoľko zaujímavých odrazov na, na, na nákup v tej, v, tej, spodnej, v tom spodnom saporte z minulého týždňa. Následne sme sa teda dokázali dostať do retestu rezistencie, kde tiež do stredu pásma zhruba sa dali obchodovať nejaké trady. No a keď ten trh sa rozhodol ísť už smerom nahor, tak opäť potvrdenie, ohornú hranu toho, tej rezistencie a smerom zase do vyšších úrovní. Takže tieto, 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 scenári sme, tieto scenári sme videli aj v tých posledných týždňoch na tej rope, takže veľmi z tohto pohľadu, veľmi zaujímavý. Trh človek tu nemusí nič špekulovať jednoduché myšlienky na nejaké odrazy, na nejaké bouncy, alebo potom jedna jednoduchá myšlienka na prerazenie, retest, kde ja vstupujem a sú to v podstate štyri scenáre celkové, ktoré ja viem počítať s tým, že dve scenáre pre rezistenciu, dve scenáre pre support. Takže momentálne sme tu hore, uvidíme, ukážeme si teda nejaký ten to, čo nastane budúci týždeň, avšak momentálne aj podľa toho COT reportu, ak sa veľa vecí nezmení, tak by sme znova mohli vytvoriť nejakú, nejakú podobnú šablónu, nejaké načerpanie pozícií sily a potom nejaký prieraz smerom hore. Z mojej strany je to teda všetko. Pozerám, že dnes sme to stihli celkom rýchlo. Dúfam teda, že to bolo pre vás hodnotné, že si z toho niečo odnesiete pre tento týždeň. Určite buďte opatrní a bude to potrebné pre tento týždeň z hľadiska teda aj tých inflačných dát, ktoré prídu z USA a ktoré bude brať Fed v úvahu pri tých svojich nasledujúcich zasadaniach a možno aj prejavoch, ktoré uvidíme. Takže ďakujem veľmi pekne, teším sa na ďalšie videá, či už to bude live trading alebo nejaký fundamentálny komentár. Určite nás odoberajte, poteší nás každý like a teším sa teda opäť o týždeň pri technickej analýze. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem príjemný zvyšok dňa.